taký problém s rysovaním. Stačí len zavolať našeho Artemisa, on ti hneď pomôže. Není problém. Zídi do Ružinova, tam ťa on počká. Dá ti svoje tajomstvá, ako mať dobrý rys, nikomu nehovor. Že ťa to naučil. Temko, najväčší rytmaster, polmetrový kód, ktorý každá baba chce. Tak nezabudni, čo ti povedal. Ak to stále nedáš, tak nemáš nádej. Si tak repulzívny, že len keď dáš, to je blbosť. Artem dá každého, tak to je blbosť. S ním báliš každého. Artemko, najväčší rytmaster, polmetrový kód, ktorý každá baba chce. Tak nezabudni, čo ti povedal. Artemko, najväčší rytmaster, polmetrový kód, ktorý každá baba chce. Tak nezabudni, čo ti povedal. Len nezabudni, čo ti povedal. Nezabudni, čo ti povedal. Čo ti povedal. Čo ti povedal. Ti povedal. Ti povedal.